To, že sme odhalili a veľmi jasne popísali metódu ich fabrikovania, alebo teda ovplyvňovania výsledkov dotazníku, otvára dvere ďalším otázkam. Že či naozaj všetky kontroly aj doteraz prebehli v súlade s etickými princípmi a pravidlami metodológie. Keď si pozrieme bližšie reakciu pána Andrášiho, ktorý je mimochodom autorom odbornej literatúry na zvládanie strategickej komunikácie a politickej komunikácie, tak vidíme, že naozaj využil svoje schopnosti vo svoj prospech. V momente, keď sme za ním prišli, tak sa nás snažil zdiskreditovať a povedať, že médium Košice dnes vlastne nie je médium a nemáme sa ho ako keby legitimitu nič pýtať. Nie ste médium, ja sa vás budem pýtať, nevzťahuje sa na vás tlačový zákon. Je to tak, že teda manipulovali ste dáta? Podľa môjho názoru, z pozície šéfredaktora Košice dnes by som si dovolil taký komentár, možno osobnejší, k pánovi šéfovi Najvyššieho kontrolného úradu, pánovi Andrášimu. Médium Košice dnes tu bolo ako médium dávno predtým, ako ste vy boli šéfom NKÚ. A Košice dnes ako médium tu bude dávno po vás, keď vy už šéfom NKÚ nebudete. Od šéfa NKÚ sme chceli vedieť odpoveď na veľmi jednoduchú otázku. Či teda manipulovali dáta? A ak manipulovali, tak z akého dôvodu? Alebo či si nejakým spôsobom obhájí tento metodologický výskum fabrikovaných dát? Šéf NKÚ ale na naše otázky neodpovedal. Rovnako ako sme zistili, že teda ani neurobil to, kvôli čomu prišiel na mestské zastupiteľstvo mesta Revúca. Svojou návštevou nás poctil aj pán predseda Najvyššieho kontrolného úradu, pán Andráši, ktorý hneď v úvode vystúpil, rozprával veľmi dlho, emočne a na moje prekvapenie vôbec nie k veci a vôbec nie k tomu bodu. Pospomínal tam rôzne iné záležitosti, ktoré vôbec nesúviseli s kontrolou NKÚ v našom meste. Za mňa je táto kontrola uzavretá, ale myslím si, že návšteva pána predsedu NKÚ včera nebola o kontrole nášho mesta.